Volajú, potrebujú pomoc s násilníkom. Pred 3 mesiacmi znásilnil 5 študentiek v malej cirkevnej škole. Chlap, ktorého hľadáme, je klasický násilník, ktorý si niečo dokazuje. Jedna z obetí si siahla na život, keď zistila, že s ním otehotnela. Najskôr mal veriace študentky, ktoré nedopustia potrat. A po šalinej samovražde sa zameral na také ženy, ktoré zúfalo túžia po dieťaťa. Chce stále viac a viac obetí. Tak mu jednu dajme. Myšlienky vraha. V pondelok o 20:10 na Wow.